Takže je to fyzikálna show, volá sa to Fyzika naživo. Je to určené pre žiakov základných škôl, ale mali sme aj žiakov zo stredných škôl. A táto fyzikálna show, túto fyzikálnu show navštívilo asi 900 žiakov počas 3 dní, pričom bola ešte aj veľká fyzikálna show pre verejnosť, kde sa zúčastnilo asi 60 ľudí, dospelých aj detí. A je to 6. ročník fyzikálnej show. Organizuje sa vždy takto pred Vianocami a ukazujeme experimenty z fyziky, ale aj z rôznych iných oblastí prírodných vied. Snažíme sa popularizovať tú vedu, ukázať tým žiakom aj verejnosti, že fyzika nie je len nejaká ťažká veda, kde sa treba memorovať nejaké poučky, matematiku a vzorce, ale naozaj, že je to veda, s ktorou sa stretávajú každodenne a s ktorou prichádzajú do kontaktu pri bežných činnostiach v domácnosti. Tak najviac ich baví prelievanie plynov. To je tradičný experiment, ktorý opakujeme už 6. rok, pretože naozaj je to pre nich zaujímavé. Potom sú to rôzne experimenty so svetelnými alebo zvukovými efektmi a takisto záverečná raketa je tiež veľmi obľúbený experiment.